Pán Aláč bol vlastne nominant vašej vlády. Berie za to Olano nejakú zodpovednosť? Bol nominant našej vlády, ale nie nominant Olano, tak nie je dôvod, aby Olano za toto bralo nejakú zodpovednosť. Viete veľmi dobre, že bol nominantom Sme rodina. Ak teda by niekto mal brať zodpovednosť, tak oni, ale treba na druhú stranu povedať, že stále platí prezumpcia neviny, tak uvidíme, ako to dopadne. My sme boli v koalícii, to nepopieram, to je fakt. Na druhú stranu, bola to ich nominácia. Viete, že keď ste v nejakej koalícii, tak je aj nejaká koaličná zmluva. To bola dohoda, oni si tam nominovali svojich predstaviteľov. Do akej miery, samozrejme, oni teda brali do úvahy všetky okolnosti, to je asi otázka samozrejme na nich.